Vážené mestské zastupiteľstvo, vážení obyvatelia, dámy a páni. V zmysle zákona o obecnom zriadení otváram 21. neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva v Dubnici nad Váhom. Dovolte mi, aby som vás všetkých na dnešnom zasadnutí privítal. Konštatujem, že na dnešnom mestskom zastupiteľstve je zo 17 poslancov prítomných 13, čím je zasadnutie uznášania schopné. Informujem vás, že zápisnica z 20. neplánovaného zasadnutia zo 16.2.2021 bola overená, čo svojím podpisom potvrdili overovatelia zápisnice. Určujem zapisovateľku zo zasadnutia orgánu mesta, inžinierku Evu Granátovú. Za overovateľov zápisnice 21. plánovaného zasadnutia určujem prvý overovateľ pán Bakita, druhý overovateľ pán Uránsky. Návrhovú komisiu navrhujem zložení predseda pán Baláš, prvý člen pani Blajsková a druhý člen pán Lukáč. Dávam hlasovať o predloženom návrhu. Ďakujem, konštatujem, že z 13 prítomných poslancov zahlasovalo 13, návrh bol schválený. S návrhom programu ste boli oboznámení v zmysle zákona o obecnom zriadení aspoň 3 dní pred zasadnutím mestského zastupiteľstva. Dám vám preto hlasovať o predloženom návrhu. Ďakujem, konštatujem, že z 13 prítomných poslancov zahlasovalo 13, návrh bol prijatý. Chce niekto z poslancov navrhnúť zmenu predloženého návrhu programu? Ak nie, tak ďakujem a budeme pokračovať v predloženom znení. Pod tlačou číslo 1 je predložený štatút participatívneho rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom. Predkladateľom je pán zástupca primátora inžinier Tomáš Trukli, nech sa páči. Ďakujem. A verejná moc pochádza od občanov. V záujmu posilnenia otvorenosti, transparentnosti a efektivnosti fungovania samosprávy a zvýšenia občianskej spolúčasti na rozhodovaní predkladáme na schválenie štatút participatívneho rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom. Účelom štatútu participatívneho rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom je prehlbiť priamu miestnu demokraciu, a to posilnením rozpočtovej zodpovednosti a informovanosti verejnosti o nakladaní s verejnými prostriedkami mesta Dubnica nad Váhom a umožnením rozhodovať o využití časti rozpočtu mesta. Participatívny rozpočet podporuje občanov vo vyhľadávaní informácií, zdieľaní nápadov, vzájomnom počúvaní sa a zvažovaní rôznych názorov. Takto sa otvorí cesta občanov sa čo najväčšej miere podieľať na verejnom živote a zapájať sa do diskusie o budove mesta. Predmetom tohto štatútu je právna úprava jednotlivých fází participatívneho rozpočtovania od vyhlásenia výzvy až po realizáciu a prezentáciu úspešných projektov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne pánovi zástupcovi. Zároveň by som chcel poďakovať aj pani poslankyni Jaťke Blaskovej a predsedovi finančnej komisie Majovi Osuchovi, ktorí na tomto materiále pracovali intenzívne, ako aj ostatným kolegom, ktorí sa podielali na takto významnom kroku smerom k občianskej spoločnosti a iniciatíve. Verím, že tento materiál naozaj prispieje k tomu, že sa budú občania ešte viac zaujímať o veci verejné a budú sa zapájať do činnosti samosprávy. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Nech sa páči, ak má niekto niečo do rozpravy. Ak nemá nikto nič, tak ukončujem rozpravu a žiadam predsedu návrhovej komisie, aby predniesol návrh na uznesenie. Ďakujem. Predkladám návrh na uznesenie číslo 5/2021. Mestské zastupiteľstvo Dubnici nad Váhom schvaľuje štatút participatívneho rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom. Prezentujeme sa a hlasujeme, prosím.
Ďakujem, konštatujem, že z 13 prítomných poslancov za hlasovalo 13, návrh bol prijatý. Pod tlačou číslo 2 je predloženie a spolufinancovanie žiadosti o dotáciu na projekt s názvom Komplexná rekonštrukcia chladenia zimného štadióna v Dubnici nad Váhom. Predkladateľom je vedúca oddelenia strategického rozvoja verejného obstarávania. Pani Granátová, nech sa páči. Dobrý deň, takže mesto sa zameralo v rámci vyhlásenej výzvy Fondu na podporu športu na projekt komplexnej rekonštrukcie chladenia zimného štadióna. Na túto akciu je spracovaná projektová dokumentácia, je tam vydané povolenie na ohlásenie stavebných úprav, je už aj spustené verejné obstarávanie, nakoľko je to podmienka vlastne v tejto žiadosti, že musí byť začaté verejné obstarávanie. Projekt je zameraný teda na rekonštrukciu zastaranej technológie chladenia, má sa dosiahnuť znížená náplň chladiva pre chladenie ľadovej plochy. Pôjde tam aj o úpravu mantinelov, kde vlastne sa majú mantinely rozšíriť na rozmer 60x26 metrov. Z tej dokumentácie je teda taká najdrahšia časť, tá technologická, ktorá vychádza na 660 000 eur. Pri tejto dotácii je povinné spolufinancovanie 50%, ktoré vlastne treba schváliť zastupiteľstvo. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, Janke Kránatovej, za prednesenie návrhu. Myslím si, že všetci dobre vieme, v akom technickom stave je zimný štadión, že si vyžaduje rekonštrukciu a asi takou najzásadnejšou haváriou alebo respektíve zastaralou technológiou, ktorá v podstate nejakým spôsobom môže ohroziť život, zdravie alebo môže spôsobiť závažné škody a nedostatky, je práve chladenie. Takže ja som veľmi rád, že sa nám podarilo v krátkom čase spracovať projektovú dokumentáciu a že budeme môcť podať žiadosť na Fond na podporu športu o získanie dotácie na rekonštrukciu toho chladenia. Jedná sa naozaj o veľké finančné prostriedky, ktoré by sme neboli schopní z rozpočtu mesta zafinancovať. Takže a samozrejme aj v kontexte úspechu našich hokejistov, ktorí skončili štvrtý, tak si myslím, že to bude, pokiaľ budeme úspešní vo výzve, tak krok smerom k podpore a rozvoju športu a hlavne ľadového hokeja v našom meste. Takisto sa nemalou čiastkou alebo sumou znížia náklady na prevádzku zimného štadiónu, takže to ušetria aj finančné prostriedky do rozpočtu mesta, ktoré potom opäť budeme môcť investovať do ďalších rozvojových projektov. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu, nech sa páči, ak ma niekto niečo do rozpravy. Ak nemá nikto nič, tak ukončujem rozpravu, odovzdávam slovo predsedovi návrhovej komisie. Zároveň by som vás ešte chcel informovať, že k uvedenému rokovala aj finančná majetková komisia, odporúča materiál schváliť. Ďakujem za slovo. Predkladám návrh na uznesenie číslo 6/2021. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom. Po A. Berie na vedomie, po prvé, informáciu o výzve Fondu na podporu športu na predkladanie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry. Po druhé, predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry za účelom realizácie projektu s názvom Komplexná rekonštrukcia chladenia zimného štadióna v Dubnici nad Váhom, realizovaného v rámci výzvy číslo 2020/001, ktoré vyhlasovateľom je Fond na podporu športu a ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta a platným programom rozvoja mesta. Po B. Schvaľuje po prvé predloženie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia a modernizácia športovej infraštruktúry za účelom realizácie projektu s názvom Komplexná rekonštrukcia chladenia zimného štadióna v Dubnici nad Váhom, realizovaného v rámci výzvy číslo 2020/001, ktoré vyhlasovateľom je Fond na podporu športu a ktorého ciele sú v súlade s platným územným plánom mesta a platným programom rozvoja mesta. Po druhé, zabezpečenie realizácie projektu v súlade s podmienkami poskytnutia pomoci. Po tretie, zabezpečenie finančných prostriedkov na spolufinancovanie realizovaného projektu zo strany žiadateľa vo výške najmenej 437 817,72 €, to je 50% zo sumy celkových oprávnených výdavkov
vo výške 875 634,72 €. Po štvrté, zabezpečenie financovania prípadných neoprávnených výdavkov z rozpočtu mesta Dubnica nad Váhom. Prezentujme sa a hlasujme, prosím. Ďakujem, konštatujem, že z 13 prítomných poslancov za hlasovalo 13, návrh bol prijatý. Vážené mestské zastupiteľstvo, vážené dámy a páni, po prerokovaní schváleného programu sme dospeli k záveru dnešného zasadnutia. Ďakujem vám za účasť a 21. neplánované zasadnutie mestského zastupiteľstva týmto vyhlasujem za ukončené. Ďakujem zároveň aj za to, že ste promptne reagovali a prišli takto ráno, aby sme mohli schváliť tieto dva body programu. Myslím, že to bolo najkratšie zastupiteľstvo doteraz a ešte raz ďakujem veľmi pekne a prajem príjemný deň všetkým.